Idem k zubárovi a pri tomto som sa rozhodla vám urobiť video, ako to funguje so zubnou starostlivosťou v Amerike, aspoň podľa mojej skúsenosti tu v New Jersey. Moja poisťovňa hradí každých 6 mesiacov čistenie zubov a prehliadku, takže toto sa snažím dodržiavať každých 6 mesiacov. Prídem, urobia mi rentgen, vyčistia mi zuby a keď sa nájde nejaký kaz, tak vás objednajú na ďalší termín. No a bola som tu asi pred 3 týždňami, našiel si jeden malý kaz, takže dneska mám termín na vyvrtanie a zablombovanie tohto kazu. Ale asi pred mesiacom ma veľmi bolel jeden zo zubov, ktorý možno pred 2 rokmi mi preliečovali, vyberali nervy a začal ma opäť bolieť, takže som môjmu zubárovi zavolala a spýtala sa, čo mám robiť. Tak mi vypísal antibiotika a dal mi odporúčanie na špecialistu. U nás sa čistenie týchto nervov a vyberanie nervov volá root canal, tu vlastne v Amerike, takže musela som si nájsť špecialistu na tento root canal, ku ktorému idem v piatok. Že tak bojím ku zubárovi, že sa mi už prepletí jazyk. Nemám rada zubárov, ale tu mám takú traumu z detstva, keď mi išli ťahať zub úplne bez umrtvenia na Slovensku, keď som bola dieťa, aj vrtali bez umrtvenia, blombovali bez umrtvenia, tak som videla akože hviezdičky za každým a bola to moja najväčšia nočná mora. Nejak to vo mne ostalo. Chvála Bohu, v Amerike vám nič nerobia bez znecitlivenia, takže budú ma vrtať tak, že mi najprv napichajú injekciu, úplne mi umrtvia desná a potom nech už si robia, čo chcú. Takže sa teším a ozvem sa vám znútra. Na tému zubára, tak keď nemáte zdravotné poistenie alebo vaše zdravotné poistenie nepokrýva zubára, tak si ho môžete zaplatiť. Bežné vyšetrenie s rentgenom stojí tu v New Jersey u nás okolo 75 až $100. Ale samozrejme, keď idete už si robiť nejaké implantáty alebo väčšie zákroky, tak to stojí aj pár tisíc amerických $. A áno, sú aj ľudia, ktorí radšej cestujú na Slovensku dať si dokopy zuby, pretože aj s letenkou ich to vyjde oveľa lacnejšie ako tu, napríklad implantáty a takéto väčšie veci a sú na Slovensku oveľa lacnejšie aj bez zdravotného poistenia. Ja na tom nevidím nič zlé, keď si proste môžete vybrať a rozhodnúť sa sami, kde pôjdete k tomu zubárovi, či už je to na Slovensku alebo v Amerike. Som dostala injekciu. No, mám to za sebou. Neviem trošku rozprávať, lebo ešte si necítim pery. Poďte, takže vám idem vyrozprávať pokračovanie môjho príbehu u zubára. Bola som prvýkrát ten piatok spomínaný v októbri u špecialistu. Počkala som si v čakárni asi 1,5 hodiny. Zobrali ma, lekár prišiel, pozrel mi na zuby, pozrel na rentgen a povedal, že dneska sa nič nebude robiť, pretože potrebujeme odovzdať pre zdravotnú poisteniu žiadosť, aby mi pokryli zákrok, ošetrenie koreňových kanálikov a kým nemáme potvrdenie od poisťovne, že tento zákrok on môže vykonať, tak dovtedy musíme čakať. O týždeň som tam zavolala a povedali mi, že poisťovňa mi tento zákrok zamietla, ale že sa môžeme odvolať, že pošleme ešte jednu žiadosť, takže čakali sme ďalej. No a asi po ďalšom týždni alebo 10 dňoch som dostala poštou vyrozumenie, že mi táto poisťovňa konečne zákrok preplatí. Zle to nebolo, akurát mi vysvetlil, že keďže ja tam mám už korunku a mŕtvý zub, on musí vlastne, aby ten koreňový kanálik znovu preliečil, keďže je tam infekcia, musí to prevrtať, tú korunku, vyčistiť to tam a pravdepodobne ja stratím tú korunku. A keďže je to tento predný zub, tak či mi to niekto vysvetlil, že asi pravdepodobne sa budem odchádzať s tým, že tu nebudem mať zub.
A že je to moje rozhodnutie, že on mi to môže spraviť, ale že on by odporúčal, že by tú korunku mi hneď v ten deň urobil zubár. Že som si mala urobiť termín tak, že napríklad on mi urobí ten koreňový kanálik a potom sa premiestním k môjmu zubárovi, aby ste pochopili, to je asi tak hodina šoferovania k môjmu zubárovi a potom, že on mi hneď dá aj dočasnú korunku. Tak ako ja som to nevedela, že to tak funguje. A on hovorí, že je to tvoje rozhodnutie, ja ti to urobia dnes, ale nebudeš mať tam vlastný zub. Tak ja som sa rozhodla, že radšej to teda odložím a dohodnem sa s môjim zubárom, kedy on môže mi urobiť tú korunku a že to nejak akože skombinujeme tieto dve termíny. No a 16. januára mi dal tento špecialista termín ráno 6:40, aby som hneď prišla prvá, aby som nemusela tak dlho čakať. A môj milý zubár takisto mi dal termín 16. januára o 2:00 po obede, že mi teda skúsi nasadiť aspoň dočasnú korunku. No a dnes je 16. január, ráno nám nasnežilo, takže o 5:30 ráno som stala, čistila auto od snehu a tu, keď New Jersey sneží, tak školy zatvoria, firmy zatvoria, takže som sa celkom bála, čo tam bude u zubára ráno, keďže môj špecialista je asi 30 minút autom od nás vzdialený. No ale vybrala som sa ráno o 6:00, meškala som trošku, lebo bola zápcha kvôli snehu, tak som tam prišla okolo 6:50 ráno. Zubár tam samozrejme nebol, pretože tiež meškal, to je to úplne normálne. Prišiel tak okolo 7:10 a hovorí, že OK, že ideme na to. Tak mi tam napichal injekciu, vyčistil koreňový kanálik a samozrejme korunka išla dole. Vyzerám asi takto. No a teraz vlastne som si zobrala nejaké tabletky na bolesť, pretože to bolí a čakám, aby bola 2:00 po obede a išla som k môjmu zubárovi, čo ďalšiu polhodinu druhým smerom v druhom meste odo mňa, aby tento príbeh nekonečný, môj zubný príbeh, bude mať šťastný koniec dnes. No a konečne to mám za sebou, takže starú korunku mi tam nacementoval a dúfame, že to tam vydrží. A teraz zase čakám na autorizáciu od poisťovne, aby mi schválili novú korunku, takže uvidíme. Dúfame, že mi ju schvália a budem mať novú korunku. Zatiaľ snáď táto stará tam vydrží. No a teraz som už doma a relaxujem a potom vám dám vedieť, keď sa dozviem od poisťovne, či mi schválili novú korunku. A zatiaľ ďakujem, že ste si pozreli celý tento dlhý príbeh môjho boľavého zubu v Amerike. Ahojte.